sa pasie. A to bol žgrlo, ten by si do obchodu náboje kupovať nešiel, lebo náboje sú drahé, tak už vystrieľal palebný priemer, teraz to skúsme. A už sa vyhrnuli a keď si skutočne nestrieľal. Nemá náboje, poďme na neho, už ani z pištole netreba, do opuskami ho dopucieme. No aj keď už nemal náboje, tak potom už... A jeden ho chytí, nemusia byť ani 30, aha, čo jeden stačí. Skočí na neho a už ho majú. No a povedia, keď sme ho ešte chytali, ešte furt striel. A už dávno pištol má zahodená, už ani nábojov nemá. Najlepšie, vieš čo, keby tak... Najlepšie taký, keby si mal žandára tam, že ako to bolo. A ti nepovedia pravdu, a nepovedia. A možno aj mal náboj, ale... Ale to raz dva môžu zraniť. Veď môžu. Strieľať. Ale ľahšie sa zraní, keď už nemá náboje. Ale keď viacej na ňo ide, tak... A keď už nemá náboje, je sám na všetkých. To už nie je to, zblízka ho, z metra ho ešte. Tu máš za to, že si po nás strieľa. Tu máš do nohy, tu máš do pety, tu máš do ruky. Ja by ho potom... Dvakrát postrelil, tak mu aj dvakrát strelili. Do pety dostal a do ruky. Za každého policajta dostal jednu gulku. Mu to vrátili. Oko za oko. Hej, to tiež nebude náhoda. On trafil tiež, bo v rádiu hlásili. Že jedného do nohy a druhého do ruky. Tak oni ho do pety a do ruky. No on nemá už náboje asi, no určite. Ale to nie, to nemyslím. No a keď nemá náboje, tak zblízka môžu, blízka. Príde úplne blízko. Tam bola prestrelka a strelali medzi sebou po sebe. Tak on musel dostať. Jo toľko policajtov by nemohol, keď od toľky... Ale najlepšie sa chytá, ale je povolenie. Ale možno aj povolenie mali, vieš ako? Aby mu do hlavy nestrelali, ale aby ho znemožnili. Aj to mohli mať. A za to dostal do pety a do hlavy. Najlepšie sa chytá, keď už vystrieľa náboj. Ale keby mu povedali, že môžu, on aj do hlavy, tak ten by raz, dva, s ním by nemali robotu. Najlepšie je počkať, kým vystrieľa všetky náboje a vedia palebný priemer, keď narátajú 350, tak už je tam predpoklad, že už bude bez nábojov. Vtedy sa treba vyhrnúť. Lebo taký je palebný priemer. Aspoň taký bol za socializmu. Neviem, koľko je teraz. Možno, že ho nezmenili, to vedia policajti, že koľko je. No a to nie sú prezrazať. Možno, že majú teraz aj 500 náboj palebný priemer. A oni vedia presne medzi sebou. No a keď už vedia, že už by mal, že už prevýši palebný priemer, že už treba, s tým majú 500 a narátajú už 500 razy vystrelov. No. Už by mali bez nábojov. Teraz sa oplatí ísť. A vyhrnú sa všetci národ. Už nie po jednom, všetci, alebo už vedia, tam už nebudú náboje asi. To už je predpoklad. To už sme si istejší. A už sa vyhrnú všetci. Granát potom, aby hodil na tých všetkých. To je veľmi zle robiť. A museli mať, no. To musia počítať si. Ale hovno počíta. Oni počítajú, koľko razy vystreli počítajú v prvom rade. A keď už je prekročenie palebného priemeru, tak už majú predpoklad, že už by mali byť bez nábojov. A už sú smelší. Potom sa aj vystrčia, už sa ani toľko neskrývajú. Lebo už vedia, tam už nemá náboje. Už sme narátali palebný priemer, to